Cyklovýlet 2025. Jozef Pricuda, Adam Žovín, Šimon Holba. Prvú noc zobudili sme sa v obci Svinica, kúsok od Košíc, kam sme dorazili nedeľu večer. Dargovský priesmik, pôvodne to bol plán sem dojsť prvý deň z Košíc a tu niekde prespať, ale nakoniec sme to nestihli, takže až dneska ráno sme stali o 6, takže už 7 niečo sme tu. Za dedinou Dargov sa pred nami rozprestiera východoslovenská nížina. Čaká nás asi tak možno 50 a 70 kilometrový prechod touto nížinou, dokým dojdeme na Ukrajinu. Dvojprúdovka a štvorprúdovka teda na Zemplínsku Šíravu z Michaloviec. Pondelok 13 hodín a došli sme na Zemplínsku Šíravu. Tu sa trošku možno okúpeme, ak sa to bude dať, a vydáme sa potom na hranice. Zobudili sme sa na balíkoch slamy s takýmto krásnym výhľadom a s hviezdami, ktoré nám svietili priamo nad hlavami. Škoda, že aj mesiac veľmi silno svietil. Tak, ako sa vám spalo, Adam Žovín? No, hrozne, veľmi hrozne. Prečo? Za posteľ, neposlatá. No, strašný mater. Neusplatá. A Šimon, tebe sa ako spalo? A super, romantika pod hviezdami. Pod mesiacom. Vraj vyššie nemecké nie je prechod pre bicykle. A tak, my máme ísť do Nižných Slavencov, čo sa to volá, alebo Ubly. Najmä si zvolili severnú Ublu. Prichádzame sem po východných Karpatoch na hraničný prechod Ubľa. Snáď nás už pustí. Nachádzame sa na hraničnom prechode Ubľa Nižný Berezný a o chvíľu snáď už prejdeme cez hranicu. Čo na to hovoríte, pán Šimon? No, mne sa to páčilo až na úsek medzi Tibavou a čo sa volá tá dedina? Tá nekonečná rovina, že? No, tá do nekonečná umorná naklonená rovina, tomu žralo nervy, ale potom sa to začalo vylepšovať. Na prechode z jednej a z druhej strany chodia ľudia, ktorých privážajú a odvážajú autá, ktoré stoja tam za tou zákrutou po väčšine. Takže taká zvláštna situácia je tu. Asi tu nie sú nejaké priame spoje. A spýtame sa teraz Adama, čo si myslí na tento prechod. Využíva posledné chvíle na Instagram a podobné záležitosti, pretože nevieme, ako to bude s internetom a telefonovaním na Ukrajine. No, som zvedavý, či tam dojdeme, či to prejdeme. No, taký komunisticky vyzerá ten prechod, ale no, dá sa to. Nemecké je lepšie. Nemecké nie je lepšie, lebo tam nepúšťajú bicykle. No, to je, ale vyzerá krajšie. Viete to, že je to slovenské a to ukrajinský? No, ukrajinsky to bude vyzerať inak možno. Ja počkať, to musím preto byť doma? No. Aha, tak uvidíme. Tak poďme na to. Ukrajina. A sme na Ukrajine, konečne. Konečne. Tuto čakajú auta na ľudí, ktorí pešo prejdú cez hranice. Kam ich dovezú Slováci. Alebo niekto na Slovensku.